Čaute, čo len Slováky, ja prosím víta pri ďalšom Lezer Battlefield 3. Áno, je to mapka... Gulf of Oman, niečo také, z Brktu Karkan dodatku. A je to Rush a ja som Otokor. Takže dáme si takú atakárskú klasu. Tu by samozrejme bude toto. A samozrejme tam dáme M4. Čo iné. A spavím sa na tohoto cikána. Čo tu exploduješ? Dobre, takže ideme na to, ideme plentnúť a vyhrávame to celé. Explózie všade, takže to obídeme, nebudeme sa skúvať. A inak, niečo vám poviem, že keď som si kúpil tie ďalšie rámky, tak ešte sa mi rýchlejšie načítajú proste mapy. Ó, tam je zadu hajzel, ma vidí, ale poďme kropiť. Há, ja som zdrob. Cikána. Ale to prejde. Ó, kaskadér. To ma vidí, čo? Tam je sniper. To je smrt. Wow. Vedľa. Tak to už nebolo. Dick zabil ma Skrillex. Fucking. Atrapa na Skrillex. Loj, čo všetci? Aha, vlastne oni sú defendery, oni musia kempiť. Fuck. Tak počkajte, dám si svoju OP snipe. OP snipe a dáme si... Toto. Toto je dobrá snipe. Černý mám. Ne, shit, skoro nič. Dobre, je to OP. Mám dobré veci. No tak plen to. Wow, to není fér, není fér. Netrafíte, sosky ste. Dobre. Čo, brácho, daj heal. Tík. Zmizla, dobre, nezmizla. OP, mám heal, dobre, ideme na to. Ideme ich rozkropiť. Tam je nič. Tu je nič. Kde sú schody? Jíj, to som vždycky hľadal. Vidím, tak sú rozlezení skoro všade. Dobre, do držky. Davion tu tlačí nejaký oný tragač. No ja si to môžem celkom fajnovo kempiť. Počkajte. Sniper. What? Dobi. Dostal do držky. A ešte tam bol vzadu ten hajzlik. Dým. Ne, dým sprostý, on tu vybuchol ten tank. Ale lepší sniper. Headshot. Som ani náhodou vynestrel ani raz. Počkajte, ja to obídem. Dajme hajzlík, ale teraz už dostal... ...suspression. Ja, master! Aha, to sú naši. Tak pôjde. Zvládol som to. Tam je to vzadu, niekde. Wow, oni nám sem celkom dosť veľa idú. Od niekého. My sme to pošli, lebo som to defendil. Som proste dobrý. Tam, vzadu, hen ten na sere. Dostal si do držky, čo najpríjemné, absolútne. Teraz počkaj. Odkiaľ môžu... tank, fuck you tank. Bitch slap. Počkaj, to je tank. Jop, to je tank. Čo, on sa strelí ešte raz asi, čo? Ne, kašľam na tom. Fuck you tank. Tam hore to už čistia. Tam mu zrejme nebudem. Ešte tu, čo tu, ako toto vyzerá? Fajnovo, nikto nikde. Oh, moje nohy. Dobre, ideme ďalej. Toto je inak 32 hráčov by tu malo byť, teoreticky. Ale... What? Zase ich tu není toľko. Ale to nevadí. Ale neby nevadilo napríklad, keby že tu je 24 hráčov. To je bolo lepšie. Keby sa mi páčilo celkom viac, to by bolo také sexy. Ty cigáň. Ne, ja som debil a nohy mi môžete aj v tejto hre. Tam musím dať pozor. Tam utekajú. To je dobrá zbraň toto. Čo ho nepoužívam častejšie? Á, moje nohy. Prečo som to. Som barec, tam niekde, niekde. Sniper, niekde, tempy, tam, zadu. Fuck me. Náboj, až mám celkom dosť. Ale keď sa toto zbraň ich mňa celkom... Wow. Fuck me. Juty, daj medic. To je debil, do huby. Daj sa mi, lebo ti hodím granát. Varujem ťa. Tak povedujem si niečo o Battlefield 4, keď už tak hrám. Battlefield 4 odporúčam vám všetkým, pretože je to vlastne Battlefield 3. Trošku krajší a je tam vlastne všetko to, čo v Battlefield 4 chýbalo. Ešte nejaké vylepšenia. Takže ja vám ho doporúčam, ja si ho samozrejme kúpim, aj keď ho budem hrávať asi na nízkych.
To ma trošku nevadí, to nevadí. Tie nové hry vypadajú dobré, aj keď sú proste na nízkych nastaveniach, takže tam... Tam to je v pohode, si myslím. A ja sa osobne na ne celkom teším. Aj keď som síce bol celý čas proti nemu, tak teraz už sa celkom teším na ňo. Dobre, ježi, to bol headshot práve, že? Keďže som mu úplne gečku dával. Tam zadu, zadu. Kríde to! To je dobré, aspoň dávam, aj keď ich netrafám, dávam im aspoň potlačovaciu palbu. A samozrejme potlačovacia palba pomôže tiež, pretože potom oni vlastne majú debilný aim. Wow, plantli ste, good job, mate. Tam mám teraz možno krídia. A musím si aj tak dať pozor, musím sa trošku viac hýbať, pretože už tam idú hej. Defuzu! Dostal som MAV. Abo MAF. Mám to defuznú, škoda. Asi. Ne, možno... Á, nedefuznú asi. Mám pocit, že tam niekto je... Ne, hej, debil. Ok, takže tam niekto vzadu niekde? Ne. Tam je. Zamierime a... Dostal. Mohol som dostal, som suspression aj assist, biač. Assist. Dobre, takže... Takže tam niekto sa postavil. Z mŕtvych, taký Jackson tam. Tak. Ne, dajte mi náboje! Mám už len dva. To niekoho som tam. Shit! Pištolka! Ja som si to všimol, tak to letelo. A nevidel som, že ma to trafí. Fuck, nevadí, jeden dead, dva deady. Jeden, 7-1. Good job, ale teoreticky camping. Počkajte, teraz by som chcel pozrieť, či tam náhodou nemám na to nejaký iný... Sedmička, má štvorku som mal, laser sight, nechám takto. To bude OP. A ideme atakovať. Sera na kempenie, tu. Au, au, au! Tu. Čo tu kempy? Lutra, čo tu kropy? Čo tu kempy? Au. Keď sa toto budovu asi odpalia. Hovorím, že túto budovu odpalia, ešte team kill dal. Digen, čum ti koľko zabil, hej. On zabil troch našich. To je degeš. Počkaj, tento vla. Á, tak on je prvý, on si to môže dofaliť. Aj takéto cigán. Ok, spavíme sa tu. Dobrá chop. Aspoň máme dobré kryte teraz. Skováme sa do ruiny. Do ruin. Nice, aj tak sa dá ísť hore. What? Textúry. Jau. Tohle textúry. Oni sú tu niekde. Granáta. Ešte jeden. Jopte, poďme. Wow. Oni tu mal tanka. Aha, tak to sme prdeli. Celkom. Ne, to je náš tank. Ne? Áno. Takže ideme sem. Víte, spáry, jde snajpa. Snajpa. Dead snajpa. Tak, už to končí. Tu už je taká hudba, viete, taká tá. Konečná. Nice, to dáme. Vedla. Hehehe. Nikto nikde? Fuck you, bitch. Trošku naspäť. Teraz trošku dopredu. Jo! OK, to si myslím, že stačilo takéto videoko, akurát taká vzdialenosť. Aspoň, keď je dlhé, nemusí byť zábavné. A keď je krátke, tak aspoň niečo tam môže byť, aspoň jedna vec, nejaká zábavná. Takže to je celkom taká výhodná kúpa. Proste to musíte kúpiť. Must have. Takže, uvidíme sa pri ďalšom videu, čo by mohlo byť z Black Opsu, možno, alebo z Blacklistu. Alebo z Black Opsu, alebo z Blacklistu. Ešte uvidím, takže ja vám prajem príjemne zvyšok dňa, ako vždy. A čaute!